Tureality ponúka na predaj podpivničený 5-izbový rodinný dom v pôvodnom stave v širšom centre Pezinka. Zastavená plocha domu je 100 m štvorcových. Užitková plocha domu je 210 m štvorcových. Celková rozloha pozemku je 420 m štvorcových. V záhrade sú ovocné stromy a vinohrad. Dvojpodlažný rodinný dom je okamžite po vyprataní obývateľný. Okrasná aj užitková záhrada so stromami a viničom. Kúrenie zabezpečuje plynový kotol, prvé nadzemné podlažie, predsieň, chodba, schodisko do garáže, priestranná kuchyňa s kombinovaným sporákom a výhľadom do záhrady, špajza, dve priestranné izby, z toho jedna s balkónom do ulice. Tieto izby delí sadrokartonová priečka, ktoré vybúraním prízemie rodinného domu bude poskytovať otvorený priestor. Sem ústí aj komín, do ktorého sa dá napojiť krb alebo pec. Možnosť rekonštrukcie podľa vlastného zámeru. Druhé nadzemné podlažie, chodba, kúpeľňa s vaňou, WC a bidetom. Tri izby, jedna s balkónom a výhľadom do dvora. Pivnica, garáž, technická miestnosť, práčovňa. Výhody nehnuteľnosti, tichá lokalita, vhodný na podnikanie alebo aj na trvalé bývanie, plus bezproblémové parkovanie vo vlastnej garáži pred domom. Dom má voľný jeden komín na prípadný krb alebo pec. Ohrev teplej vody je zabezpečený plynovým prietokovým ohrievačom. Dom je kompletne podpivničený s 5 miestnosťami. Príjemné bývanie s kompletnou občianskou vybavenosťou. Odporúčame vidieť a radi vás privítame na osobnej prehliadke.